Ahojte, všetkých vás zdravím od dnešného videa. Toto nové video bude konečne po dlhšej dobe v takom klasickejšom formáte a to sú nákupy a novinky. Nie je to až taká dlhá doba, ale posledné 2 týždne som netočila žiadne video, iba vlogy. A už mi to akosi chýba. Tak vám ukážem novinky, ktoré sa ku mne dostali. Ako prvé vám chcem ukázať novinky od Yves Rocher. Mám tu aj dekoratívnu kozmetiku, tak aj starostlivosť o telo. Všetky kúsky už mám chvíľočku doma a mala som čas ich poriadne oskúšať. Začnem asi s tou dekoratívnou kozmetikou, pretože ja som s ňou nemala predtým žiadnu skúsenosť. Novinkou pre mňa je tento rozjasňujúci make-up Pure Light. Už podľa názvu je také zjavné, že to bude veľmi ľahký make-up, je to rozjasňujúci, veľmi rýchlo sa vstrebáva, je taký viac vodový. Pleť pekne zjednotí, ale nemá silnú kryciu schopnosť. Je skôr na také zjednotenie a rozjasnenie pleti. Neobsahuje žiadne silikóny, parabény ani alkohol. Obsahuje však výťažok z ryže, ktorý okysličuje pleť. Ja síce potrebujem silnejšie krycie make-upy, ale vyskúšala som ho a čakala som, že bude na pleti lepkavý, ale bola som prekvapená, pretože sa na pleti vôbec nelepil a nemusela som ho tým pádom ani prepudrovávať. Ak máte masnejšiu pleť, odporúčam aspoň tú T-zónu prebehnúť púdrom. A keďže sme pri pudri, mám tu aj jeden nový púder a je to zmatňujúci púder pre dokonalý vzhľad, teda to sľubujem. Je to v takom klasickom čiernom púzdre, keď ho otvoríte, vykúkne na vás obrovské zrkadlo, čo je úplne super. Balenie obsahuje aj takúto túto hubku, labutienkovú, takže spolu to tvorí dokonalý kompakt. A vnútri je teda pudrik. Pudrik je veľmi pekne jemno namletý, na pleť pekne prilne a tým make-up pekne zafixujem. Odkedy ho mám, tak používam v podstate iba tento púder. Ak však máte masnejšiu pleť, odporúčam si ho hodiť do kabelky a cez deň vám urobiť tiež dobrú službu. Pričom som však ostala na váškach, sú to tieto pudrovo-perleťové očné tienie. Ja mám dva odtiene, svetlejší, tmavší a volajú sa pechenarce. Volajú sa peche na cre, je ten svetlý a ten tmavší je prune na cre. Neviem, jak presne sa to číta, za to sa ospravedlňujem. Tento svetlý odtieň sa mi celkom páčil, už som sa tešila na ich testovanie. Tento som si vždy nanašala na celé pohyblivé viečko, pretože ho urobil takým pekným šťavnatejším, keďže obsahuje taký šimer. Vydržal na oku dlhšie, podstatne dlhšie ako tento tmavý. S týmto tmavým som mala teda už mierny problém aj pri nanášaní na očné viečko, pretože už tá pigmentácia sa mi zdala aj pri svačovaní taká slabšia. Tak som musela veľakrát vrstviť, aby bol na tom viečku viditeľný a bohužiaľ ani jeho výdrž nie je dobrá. Poslednú vec dekoratívnej kozmetiky od Yves Rocher, tu mám rúž. Ja rúže zbožňujem a zbožňujem hlavne také tie krásne výrazné farby, ako je napríklad aj tento. Je to niečo medzi... Nie je to úplne rúžový rúž, nie je to úplne červený rúž, je to taký stred, ale je veľmi pekný. Rúž som dlho ani nechcela vyskúšať, už len z toho dôvodu, že on mal na tej špičke nádherné to logo Yves Rocher, takú tú rezbu na tom rúži. Ten relief a bolo mi to ľúto, čo i len vyskúšať a zotrieť, tak ale áno, už ho používam a som s ním veľmi spokojná. Má peknú výdrž, počas dňa si ho párkrát opravím, najmä keď jem. S rúžom som veľmi spokojná a ja mám v odtieni 155 matt. A je to matný rúž, to som nepovedala a má krásne, také elegantné, zlaté púzdro, vyzerá naozaj luxusne. Mám tu posledné 3 kúsky a z toho 2 sú sprchové gely. Oba sa rôzne, mám tu jeden takýto Relaxing Bath and Shower Gel s magnóliou a s bielým čajom. Vôňa je krásna, veľmi jemná, keď máte radi také jemnejšie vône, toto vám bude imponovať. Je krásna tá vôňa. Míňa sa z neho pomaly, už ho používam dosť dlho a pozrite, že naozaj iba kúsoček odtiaľ zmizol. Okrem toho, že krásne voní, krásne aj hydratuje pokožku. Toto je naozaj veľmi dobrý sprcháč. A rovnako však môžem povedať rovnaké vety aj o tomto a je to I Love My Planet. Toto je koncentrovaný sprchový gel, má iba 100 ml a je to úplne jak želé. Z tohto sa takisto veľmi, veľmi pomaly minia, pretože naozaj ho stačí iba úplne máličko a dokážete si s ním namydliť celé telo a páči sa mi tá aplikácia. Ono tu má takú tú blanku, ako keď máte minerálku alebo vodu, myslím, že to je rajec, čo má taký ten sosáčik,
že keď takto dáte, tak z toho ani voda nevytečie, ani z tohto tengela, iba keď to teda silnejšie vytlačíte a vtedy to tak vypluje takú tú ideálnu dávku do vašej dlane a áno, zabávam sa s tým spreche, páči sa mi to. Toto je veľmi, veľmi milý produkt. Posledný kúsok z tejto značky tu mám. Regeneračný balzám pre veľmi suchú pokožku. Je to v podstate také hutné ako maslo. Voní to nádherne, krásne. Pokožka takisto veľmi pekne voní po použití tohto masielka. Teraz zime, už je jar, ale moja pokožka ešte stále sa správa, ako keby bola zima. Takže mám veľmi suchú pokožku a veľmi, veľmi dobre mi robí tento produkt. Nie je mastný, rýchlo sa vstrebe a krásne regeneruje. Jedinou výtku by som mohla povedať, ja neviem, či to je výtka, proste je to iba môj taký ten pocit, že sa míňa relatívne rýchlo, keďže je taký hustý, tak ho treba viacej, aby som si ho dokázala rozotrieť na, napríklad na celé nohy alebo proste telo, áno? Takže možno maličko rýchlejšie sa míňa ako nejaké telové mlieko, ktoré je také ľahšie rozotierateľné. Ale v podstate tomuto produktu nemám čo výtknúť. Ak máte problémy so suchou pokožkou, skúste vyskúšať tento produkt. Obsahuje aj bambucké maslo a to vám určite spraví dobre. To bol posledný produkt zo značky Yves Rocher a teraz tu mám pár produktov z NYXu. Mám tu pár kúskov. S niektorými som spokojná, s niektorými som menej spokojná. Mám tu jednu paletku, volá sa Perfect Filter a je to 03 Olive You. Myslím, že to je teda jej názov. Takže je tu 10 tieňov, z ktorého niektoré sú matné, niektoré sú trblietavé, tak asi cca pol na pol. Ale niektoré tiene sú krásne pigmentované, niektoré ma sklamali. Napríklad tuto tmavé, absolútne, treba ich strašne veľa vrstviť, aby ukázali tú svoju peknú farbu. Ale veľmi ma prekvapil napríklad tento úplne svetlý, ten najbledší odtieň, ktorý má krásnu pigmentáciu a krásne aj vydrž na oku. Ale sú to skôr také tiene, ktoré by som možno hodila ani nie tak na jar, skôr asi tak na jeseň. Ale myslím si, že dá sa s ňou pekné líčenie spraviť aj teraz. Aby som zostala pri tých tieňoch, zobrala som si aj dva monotiene. Jeden je trblietavý, druhý nie je trblietavý. A sú krásne. Áno, sú krásne. Tento žltý, zlato-žltý je krásne trblietavý a má takú masielkovú konzistenciu. Sice trošku sa tak hrudkuje alebo opadáva zo šteca, ale nič hrozné, veľmi ľahko sa to dá teda upraviť a extra nejak nepráši. Skôr by som povedala, že tento oranžový práši viacej. Ten nie je trblietavý, pri matných tieňoch je to také, ide teda prášivosť ruka v ruke. Ale v podstate s týmito monotieňmi od NYXu nemám problém, sú také veľmi milé lentiločky. Mám tu aj dvoje tekuté linky, jedny sú čierne, jedny sú biele, inak sú úplne totožné. Hoci linky veľmi často nenosím, ale niekedy si ich dám a najmä tú bielu budem asi používať na také tie bláznivejšie líčenia. Možno pri nejakých halloweenských tutoriáloch. No určite! Už keď som bola v NYXe, zobrala som si aj korektor a je to ten HD Studio Photogenic v odtieni Light CV03. Tento korektor už som mala, nie som si istá, či presne v tomto odtieni, ale bol vynikajúci, takže zobrala som na vyskúšanie aj rúž. Chcela som taký metalický. Ja v podstate metalické nemám asi rada, alebo teda žiadny som doma nemala, ale chcela som teda vyskúšať a zobrala som si tento NYX Liquid Sweat. Sweat? Jak sa to číta? Je to Metallic Matte v odtieni Acme. Asi Acme. Je to taký načervenalý s trblietkami, je skôr taký tmavší, že skôr sa mi bude hodiť asi jesen, zima, ja mám taký pocit. Ale ináč je vynikajúci. Na perách celkom zaschne, alebo teda nemám taký ten lepkavý pocit a vydrží dosť dlho na perách, takže keby som bola väčší fanúšik týchto metalických rúžov, tak určite zoberiem ešte aj ďalšie odtiene. Alebo keby mali taký poriadne krvavo-červený metalický. Mám tu posledné dve veci, ale aby som nekončila sklamaním, tak to ukážem teraz. A je to táto 3D ceruzka na obočie. Farbu má krásnu, ale mňa to tak strašne sklamalo.
Nevydržalo to ani jedno nanesenie. Naozaj, neviem, či to bol vadný kus alebo čo, ale hneď, ak som to otvorila, tak v prvom momente mi toto vyliezlo. A už to v podstate ani nefarbí. Iba to pluje ešte nejaké pozostatky. Nepáči sa mi to, nie je to dobre, neviem, asi to bol vadný kus. Ale toto ma maximálne sklamalo. Jedenkrát som si s tým spravila obočie a viac to nejde. Tak toto. A posledná vec je táto špirála a volá sa Stack It. A je vynikajúca. Úplne ma zaujala tým, aký má aplikátor, jak sa to volá, kartáčik. Na jednej strane sú úplne krátučké zostrihané a na druhej strane je taký do oblúčika, sú také dlhšie, takže veľmi pekne si s nimi vytočíte, ja si rozčešete, nezlepuje, je to silikónový, čož mne vyhovuje asi najviac a je fantastický. Takže všetky NYXové kúsky, okrem teda tejto ceruzky na obočie, ma potešili. Som rada, že ste si video pozreli, ak sa vám páčilo, nezabudnite mu nechať like, prípadne koment, ak si to nová nezabudnite dať odber a ja sa na vás budem veľmi tešiť pri ďalšom videu. Majte sa krásne!